ukrýva veľké tajomstvo. Keby bolo keby, vo štvrtok 22. na Jojke. Skupinom. Pusto tam mi toho Kennyho. Súd predvoláva ďalšieho svedka, pani Zuzanu Novotnú. A tu je harmonik. Dobrý deň, pani svedkyňa. Ako dobre poznáte Súdravci. navrhovateľku a ako dobre poznáte Oď? Navrhovateľka je moja susedka, je veľmi dobrá kamarátka. Hani, poď sem, poď. Hani, Je len môj sused. sedni. Za kamaráta nepovažujem. Máte na to nejaký zvláštny dôvod? Áno, mám. Ona totiž to neustále mojej kamarátke Petre neverný. Správa sa k nej škaredo v manželstve. A miesto toho, aby jej pomáhal, keďže vieme, že ona sama má dosť veľa problémov aj s deťmi a tak robí jej